Cez leto je strašné, počasie vonku, rozbijam prasiatko rýchlo na dovolenku. Už sa brieždí, idú zore, žena zavelila smer more, smer more. Už sa vidím na pláži v Bibione, kde dievčatá majú pipione. Cestou treba zahnať hlad, na dvere u Giuseppeho pizzerky vyklopkávam rád. Oni ma tu radi majú, dvere automaticky otvárajú. Pepperoni, quattro formaggi, 4 druhy ananásu. Natieram si kečupom, nutello a pridávam klobásu. Nie som žiadny diletant, objednávam dezert, pistáciový croissant. Ako správny Slovák miniem na zmrzlinu zo pár stovák. Najlepšia zmrzlina musí byť, bez toho sa nedá žiť. Ako Slovák neprestanem, kým najlepšiu nenájdem. Rýchlejšie ako slnko zájde, laktóza mi záchod nájde. Na pláži každý si svoj slnečník stráži. Na pláži prechádzaš sa večer smutne hore dole, čakáš kým ti ráno zapnú slnko a s ním more. Na pláži tajky blúznia o tajskej masáži. Na pláži nikto si peňaženku nestráži. Siesta je cesta na apartmán, s obsom tam býval Superman. Pieskové nohy sú aj na strope, nevydržala už zase slope. Po večeri na Korzo ulice preplnené sú ako slovenské väznice. O polnoci progresívne mamičky v kočíkoch uspávajú plačúce detičky. Rodičia sem prišli žiť, čo na tom, že malé deti majú po večeri spať. Takže poďme von, slopať a žrať. Na izbách búchame do stien do rána, to je tá pravá zábava. Hey! O rok ako správna sova priletíš do Pipione znova. Taliani sa po 2 mesiacoch ozvali, pokutu za prekročenie rýchlosti zaslali. Zmysel pre humor, pokutu za rýchlosť mi posielajú každé. Talianské auto ma obehlo, státie na stopkách ma dobehlo. Danie prednosti v jazde a smerovky, keď odbáčaš každého slušného Taliana vytačaš, slabosť neodpustia, nezaplatiť nepripustia. Talianská mafia poriadne turistov ozbíja. O rok ako správna sova priletíš a ozbijajú ťa znova. Pipione, Pipione. Znova, znova.